Tak veľmi ma potešilo, keď ma Aďo oslovil, aby som bol krstným otcom aj jeho druhej knižke o Veľrybe Gerde, Strach má veľké oči. Veľmi sa mi vždy Aďové ilustrácie páčili, poznáme sa fakt, že veľmi dlho a keď som videl prvú knihu, tak som bol úplne nadšený jednak z toho mena Gerda, krásne meno vybral Veľrybke a potom ten príbeh, ktorý bol s tými krásnymi ilustráciami, ma hneď oslovil. A keď som sa dozvedel, že bude pokračovanie, bol som veľmi zvedavý, čo sa tentokrát bude odohrávať vo svete Gerdy. A zistil som, že s Bračekom budú hľadať ďalšiu časť pokračovania Uspávanky, ktorá bola v prvej časti. A kadečo zažijú, aj také strašidelnejšie situácie a naučia sa tento svoj strach prekonať. A podľa mňa je to veľmi dôležité, aby aj deti vedeli prekonávať svoj strach a to sa mi páči na tej knižke, takže verím tomu, že má táto knižka aj taký naučný charakter, ktorý si vieme zobrať do svojich životov a deti sa možno v niektorých situácií alebo veci prestanú báť. Pozrite sa. Nemôže byť krajšia ilustrácia. Takže veľmi sa teším a dúfam, že knižke sa bude dariť, že si ju všimnú aj vo svete, tak ako tú jednotku. A ja ani nepochybujem, že sa to podarí. Takže.